a rozprávať medzi mladých ľudí. Už sme to chceli začať na budúci mesiac, bohužiaľ trošku sa to posunulo, pretože práve človek, ktorý mal o tomto rozprávať, človek znalý, išiel do Bruselu, takže teraz hľadáme alebo konzultujeme s inými potenciálnymi prednášateľmi, ktorí by tom skutočne aspoň priateľnou, zaujímavou formou tým mladým ľuďom dokázali povedať. Nie je lepšie zobrať tých mladých ľudí aspoň nejaký výber niekam? Ja viem, že je to finančne určite náročnejšie, ale pokiaľ by išli rovno niekde do terénu alebo zúčastnili sa týchto konkrétnych aktivít, ktoré nie sú možno tu v Michalovci, ale spomínali ste Kramnické gegy alebo Pohodu a zastrešovalo by to práve, čo viem, Europe Direct, výber týchto ľudí. Nie je možné týmto spôsobom? Ak idú niekde na miesto, tak možno z toho majú väčší efekt. Toto, čo hovoríte, je sen každého človeka, ktorý to robí. To znamená aj môj sen. Bohužiaľ, je to skutočne záležitosťou peňazí. A je to len sen zatiaľ. A plné, ako čo sa týka plne hradené, máme len tú jednu aktivitu, o ktorej som hovoril. To znamená tú súťaž Mladý Európan, ale o ktorej už školy vedia, už sa nám ohlasujú teraz, hoci program bude, alebo tá súťaž bude vyhlásená až 8. marca, už teraz sa nám ozývajú. No až 8. marca, to nie je tak ďaleko. V čom spočíva konkrétne táto súťaž? O tej súťaži pravdepodobne ľudia, ktorých to zaujíma, asi vedia. Je to súťaž mladých ľudí o Európe, o danostiach Európskej únie, nebudem to rozvádzať. Víťaz postupuje vždycky do celoslovenského kola, toho roku to bude v máji v Nitre a vyplatí sa tým mladým. A potom ide niekde do Bruselu, ako No nie vždy, to záleží od veľa okolností. Dvakrát alebo trikrát boli mladí ľudia v Bruseli, myslím, že dvakrát boli v Bruseli, raz v Štrasburgu, ale naposledy dostali kompletné počítačové pracovisko, čiže vyplatí sa vedieť. Dobre, takže ak ste to takto naladili, že určite treba sa zúčastňovať týchto aktivít. Keď dovolíte, len ste sa ma pýtali, že zobrať kde tých ľudí, je to skutočne veľmi pekné. Bohužiaľ, politici, ja to nerád počúvam, keď to hovoria v televízii, ale musím to aj ja povedať, že je to závislé od peňazí. A čo sa týka tých skupín, minulý rok sme organizovali k eurovoľbám akciu pre prvovoličov. Bolo tam veľmi veľa ľudí. Prezenčka neexistuje, pretože by sa hodinu podpisovali. Máme fotografie, určite ich tam bolo viacej ako 300. Nemáme s tým dobré skúsenosti s veľkými skupinami, čiže chceme pracovať radšej na viackrát vo viacerých etapách s menšími skupinami. Vy ste taký propagátor teraz tej Európskej únie, toho nášho jedného spoločného štátu. A je vám ľúto, že Slováci majú málo také povedomie to európske. Čo hovoríte treba na to, že naozaj ako mali by sme byť aj my vlastne propagátormi toho spoločného štátu, že je napríklad taká nízka volebná účasť, čo sa týka do Európskeho parlamentu? No tak spoločný štát, musím vás opraviť, to ešte nie je to únia. Dobre, tak. Každý štát, teda máme ešte svoju ústavu, ani zmluva nemá charakter, teda Lisabonská zmluva nemá charakter ústavy. Koľko potrebujeme ešte vedieť všetci. Čiže štát to nie je. O tej účasti sme sa rozprávali. No, boli sme najhorší v Európe. Čo sa týka účasti, keď v priemer v Európe bol 43%, tak Slovensko myslím, že nemalo ani 20%. 19,6%. A hanbím sa napriek našim aktivitám, ktoré sme v Trebišove robili a snažili sme sa to robiť dokonca aj s politickými stranami, neúspešne. Tá účasť bola ešte nižšia ako predchádzajúcich, asi 16% v Michalovciach. No, Michalovci na tom boli ešte horšie ako v Trebišove, pretože za celý Michalovský obvod to bolo 15,7%. Ale mám taký pocit, že to je dané práve tou neznalosťou Európskej únie. Vezmeme si príklad z našich volieb. Do parlamentu ide voliť 60-70% ľudí. Na komunálne voľby ide možno 50-60%. Ale už na voľby do samosprávnych krajov, tam je účasť mizivá, pretože ľudia takisto nevedia, proste tá propagácia tej práce tých orgánov je podľa môjho názoru veľmi slabá a tým pádom ľudia nevedia, o čom to vlastne je a potom si povedia, tak na čo by som tam išiel voliť. A to je to teda aj podľa mňa o Európskej únii. Ak môžeme, nechcem... Ale to už je politizovanie. Nechcem do politiky hovoriť, ale máme jednu skúsenosť s voľbami do komunálnych volieb. Získali sme jeden grant z nadácie pre otvorenú spoločnosť. Keď sa to podarí, tak jak sa to vtedy
trúfam si povedať, nám podarilo takto prispieť k zvýšeniu účasti. Čiže asi treba vyhľadávať tie zdroje, aby sa mohli organizovať také akcie, ktoré by prispeli k zvýšeniu tej účasti na voľbách. Predovšetkým hovorím každému mladému klientovi, predovšetkým mladých ľudí, pretože tú Európsku úniu, tak si priznajme, aspoň my dvaja, už toľko si neužijeme ako práve tí mladí ľudia. Dobre, blížime sa k záveru našej relácie. Neviem, či sme vyčerpali všetky témy, o ktorých sme chceli rozprávať, pretože ako sme sa dozvedeli minimálne ja z tejto 45 minútovky, témy, s ktorými pracuje Regionálne poradenské a informačné centrum, je veľmi široké. Už či ide o mikropôžičky, ktoré je možné poskytovať tým začínajúcim podnikateľom, alebo či ide o tú vzdelanostnú poradenskú časť vašej práce. Vidím, že je to naozaj veľmi široké. Už na začiatku sme vlastne hovorili o tom, že momentálne pracujete na tom projekte, ktorý by mal trošku pomôcť ženám, takže skúsme treba s tým ukončiť našu dnešnú diskusiu, komu konkrétne je to určené, pre aký konkrétny, aby sme čím viac treba o tomto a čím konkrétnejšie dokázali povedať. A ešte v štádiu prípravy je ďalší projekt pre ženy, zase v rámci programu Leonardo. Toto je tento, ktorý spomínate, to je v rámci projektu Grundvik. Je to zamerané na tie ženy, jak hovorím, na je to veľmi maličký projekt, je to zamerané na mobility, to znamená výmenu skúseností ľudí, ktorí pracujú so ženami, ktorí robia poradenstvo pre ženy, ale je tam určený aj pre veľmi malú skupinku, povedzme, tých ľudí, nie školiacich, ale učiacich sa, takisto na mobility, na výmenu skúseností. Veľmi málo vám o tom teraz poviem, pretože ten akčný plán je spracovaný návrh, ktorý ešte bude v apríli definitívne schvaľovaný. To znamená tie jednotlivé aktivity, ktoré budú sa môcť s týmto projektom, s realizáciou stretnúť aj Michalovčania, alebo bude len vyloženie znova v Trebišove? Mrzí ma to. Bude to tak, áno. Ale eventuálne môžu aj Michalovčania nejaký sa to treba zúčastniť. Ale veď neverím, že aj v Michalovciach nie sú iniciatívne skupiny, povedzme buď poradenské organizácie, alebo povedzme Únia, alebo zväzy žien, alebo nejaké profesné skupiny, ktoré nájdú dostatok informácií o možnosti získania týchto grantov z Európskej únie, ktoré Európska únia totiž veľmi podporuje mobilitu. Možno, že ste si všimli, ak môžem, teda nedali ste si tú otázku, možno, že si predovšetkým podnikatelia všimli, že intenzita pomoci Európskej únie na realizáciu projektov podstatne klesla. Ona klesá stále. Možno, že si pamätáte, že z predvstupových fondov bolo možné získať 95%, 80%, zo štrukturálnych fondov 65%, teraz už maximálne 50%, v Bratislavskom kraji 40%. Ale tieto aktivity, ktoré sú zamerané na marginalizované skupiny, alebo povedzme na rovnosť pohlaví, alebo na mladých ľudí, tá intenzita pomoci zostáva v celku až na malé výnimky zostáva stále zachovaná. Takže vlastne aj tento projekt, ktorý pripravujete aktuálne, je taký, ktorý momentálne rezonuje a s čím budete najbližšie dni možno žiť. Aby nevznikol omyl, iniciátorom týchto projektov sme neboli my, sme partneri. Väčšinou s týmito vecami majú väčšie skúsenosti a my sa radi poučíme agentúry alebo ľudia zo starých členských krajín Európskej únie, čiže vystupujeme v týchto projektoch, tých dvoch, ktorých som spomenul, ako partneri. Dobre. Pán riaditeľ, naša diskusia sa naozaj už blíži k záveru. Ja len pripomeniem našim televíznym divákom, že mojimi hostiami dnes boli inžinier Jan Petr, riaditeľ Regionálneho poradenského a informačného centra v Trebišove, a pán inžinier Radovan Čolák, člen mikropôžičkového fondu tohto Regionálneho poradenského informačného centra. V každom prípade uvedieme aj telefónne číslo a kontakty na vás, teda na Regionálne poradenské informačné centrum, pretože zaznelo tu, povedala by som, z tej širokej škály, ktorú vy poskytujete, možno naozaj iba také povrchové alebo okrajové informácie, takže aby ľudia na vás mali kontakty, tak ich my uvedieme a verím, že tí Michalovčania, o ktorých sme hovorili, že sa až tak veľmi nezapájajú do vašich aktivít, takže nájdu odvahu aspoň dvihnúť telefónne číslo a poinformujú sa a budú tými aktívnejšími klientami. Takže neviem, či sme ešte na niečo zabudli, čo sme chceli v dnešnej hodinke. Ja by som snad ešte k tomu mikropôžičkového fondu. Aj keď bolo povedané, že momentálne tie mikropôžičky sú pozastavené,
Predpokladám, že pokiaľ niekto bude mať záujem, žiadosť si môže podať samozrejme a chcem ešte zdôrazniť, že mikropožičkový fond striktne dodržiava poradie podania žiadosti. To znamená ľudovo povedané, kto príde, ten prvý melie a potom, keď sa rozbehnú, tak znovu potom by sme išli podľa toho poradia, jak prichádzali žiadosti a podľa toho by boli odsúhlasené alebo neodsúhlasené tieto pôžičky. Samozrejme, nechcem mať posledné slovo, určite ho budete mať vy. Ale v každom prípade by som chcel poďakovať televízii Mistral, že mi umožnila hovoriť o tom, čo robíme práve u vás. Tak keďže nemáme v Michalovciach podobnú agentúru, tak ja som určite rada, že ste prijali moje pozvanie. Ešte raz vám ďakujem za to, že ste nás navštívili, no a verím, že tak ako som už povedala, že tých Michalovčanov budete mať viacej na to, aby využívali prostriedky aj pre to samozamestnanie a aby boli vlastne aktívnejšími členmi. Takže ďakujem vám veľmi pekne, prajem vám pekný víkend. Ďakujeme. Ďakujeme.